Pán predseda, môžem na chvíľu? Chcel by som vystúpiť zo strany. Správne. Áno? Áno. To je sebareflexia. Vidíte? Kiež by sme mali viacej takýchto straníkov. Vládko, takto ti to poviem. Po tom, čo si vyviedol, sa ti ani nedivím, že chceš opustiť stranu. Ale... Pustiť novinárov? To si hovorca? Ale ja mám čestných ľudí rád. A preto si zaslúžiš druhú šancu. Ale to nemusíš. Ja viem, že nemusím, ale už som sa rozhodol. Hovorcu už samozrejme robiť nemôžeš. Aspoň, že tak. No, ale uvoľnilo sa miesto pokladníka. Hej? Hej. Vieš, ten starý ušiel. Pred chorobou. Vládko, gratulujem. Ďakujem pekne. Pán predseda, tie zverejnené výsledky, to je škandál. Takto vám to poviem. Tie výsledky boli zmanipulované. Presne, preto za vami idem. Zistil som jednu závažnú informáciu, ktorú by som vám ako váš fanúšik chcel povedať. Mainstreamové médiá chcú zatajiť, že ste sa dostali do parlamentu. A čo ja hovorím? Zmanipulované! Odkiaľ to viete? Z televízie. Z televízneho kanálu. TV Vlasť. Tí jediní podávajú objektívne informácie. Áno. No dobre, že ste mi to povedali. Ste čestný človek. Čo by som tak pre vás mohol urobiť? Máte 100 eur? Bohužiaľ nie. Škoda. Ale mám zálohovú faktúru. Viete, šéfka mi dosť ide po krku, lebo sa to neuhradilo. No a toto by mi naozaj teda veľmi pomohlo, keby sa to podarilo zaplatiť. Ale pravda, že to pre vás urobím. Ale najskôr chcem vidieť tú TV Vlasť na vlastné oči.